Ahojte, volám sa Lucia. Šachy hrajem, lebo ma to baví a je to zábava. A vy by ste mali skúsiť hrať šach, pretože je to poučné, niečo vás to naučí a je to aj zábavné. Ahojte, volám sa Miško. Šachy hrám, lebo ma to baví a hrám to hlavne pre zábavu. Aj vy by ste mali skúsiť hrať šach, lebo je to zábavná hra aj na logiku. Ahojte, volám sa Daniela. Hrám šachy, lebo rada vyhrávam. Mali by ste aj vy skúsiť hrať šach, lebo každý potom je v niečom vyhrať. A treba vyhrať aj v tých šachoch, keďže to vyhrá. Ahojte, volám sa Peťo. Šachy hrám, lebo ma to baví, ja som v tom dobrý. A vy by ste mali skúsiť hrať šach, pretože je to dobrá hra na precvičenie mozgu. Ahojte, volám sa Richard Asola. Hrám šachy, lebo ma to už odjak živa bavilo od 8 rokov. Ma to naučil dedo a strašne sa mi to zapáčilo. Rozhodol som sa, že sa tomu budem venovať. Aj vy by ste mali skúsiť šach, lebo je to sranda. Stačí sa len naučiť pravidlá a potom už jednoducho idete. Je to veľká sranda si zahrať šach a ja si myslím, že sa ho oplatí vyskúšať. Ahojte, volám sa Adela. Hrám šachy, lebo to podporuje logické myslenie. Aj vy by ste mali skúsiť hrať šach, lebo sa budete cítiť múdro. Ahojte, volám sa Gríša. Hrám šachy, lebo ma akože veľmi bavia. Ja to zaujímavé veľmi. A vy by ste mali skúšiť šach, lebo to je veľmi zaujímavá hra a strašne na logiku dobrá. Naozaj, to akože strašne zaujímavá hra. Hello, my name is Keanu Debat. I play chess because I really like it. You can play against like different cultures, different generations. And it's always like a different game, so it's really nice. You should play chess because it's the most beautiful game in the world. And every time it's like different positions, different tactics, and it makes every time a different experience. Toto som skutočne myslela, vážne.